Prvý z kostýmov je Minion, pri ktorom budeme potrebovať žlté tričko, riflový overall, žlté pančuchy a hociaké veľké okuliare. Aby ste boli 100% Minion, čo chýba? Iba logo pravého Miniona, ktoré máte za pár minút hotové. Ako ďalšia je maska Snapchatová dúha. Najprv farbičkami na tvár nakreslíme biele kruhy pod očami. Nech to spraví ilúziu, že máme väčšie oči. Ďalší krok je, že si nalepíme myhalnice pod oči. A spojíme myhalnice s našim okom. Ako ďalší krok použijeme licenku a veľa. Ako posledné začneme kresliť dúhu. Pochopiteľne začneme červenou farbou, pokračujeme zlatou, neskôr zelená, svetlomodrá, tmavomodrá a zakončíme to fialovou, aj keď na videu to tak vôbec nevyzerá. Možno ste si nevšimli také malé hviezdičky na duhe, ktoré tak trošku oživia. A voilà, ste hotoví. A typické halloweenské je Dracula. Je to úplne jednoduchý make-up, čierne pery a biela tvár. A našla som niekde takýto veľký plášť. Bám! A je koniec. Keď ťa inšpirovalo jedno z mojich kostýmov na Halloweena a použiješ ich, tak nezabudni dať hashtag DizzyHalloween. Pri tomto videu mi pomáhala úžasná a zlatá a úplne najmilšia BKX. Tuto niekde, alebo tuto v okolí mojej hlavy, určite nechám na ňu link a dajte určite aj odber. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Keď si tu nový, tak ani odber a vidíme sa na budúce. Hlavne sa nezabudni usmiať. Ahoj!